Pán Mečiar, o korupcii má morálne právo hovoriť ten, kto je čistý. Ja sa už veľmi teším na zákon o preukazovaní pôvodu majetku, ako budete vysvetľovať, kde ste vzali 41 miliónov korún na rekonštrukciu domu. Som rád, že ste tam postavili aj tenisový kurt, aj krytý bazén, bude z toho pekný sociálny domov. Ja som o tom presvedčený, že nie ste schopní preukázať ani korunu z toho majetku, čo momentálne máte. Denník Sme zverejnil faktúry, že je to 41 miliónov 250 tisíc. Je to možné? Nie je to možné. Vy to neviete? Ja neviem. Vy neviete o vlastných účtoch? Ja neviem, ja ich dneska nedisponujem nimi a nerobil som kontrolu týchto účtov. Pre mňa je to vec, ku ktorej sa vyjadrovať nebudem, pán redaktor. Môžeme ďalej. Zvyčajne viem, odkiaľ mi prichádza každá 1000 korunáčka a je veľmi ťažko pochopiť, že niekto nevie povedať, skadiaľ prišlo 41 miliónov 250 tisíc korún. Pán Mečiar, Ale veď ja to viem, veď som to verejne vyhlásil pre Boha. V kancelárii prezidenta som to verejne vyhlásil. Čo tu vyprávate? Ani raz ste jednoducho neposkytli žiadne vysvetlenie, ako mohol niekto, a ja som v štátnych službách ako vy, ja som od roku 1992, vy ste od roku 1990. Presne viem, aké príjmy majú predsedovia vlád, aké príjmy majú poslanci Národnej rady, ale môžem zagarantovať, že by som musel žiť ako korytnačka 250 rokov, aby som v tejto štátnej službe zarobil toľko peňazí, o ktorých vy teraz hovoríte. Dobrý deň, Michal Katuška, denník Sme. Pán Fico, ja som prišiel sa vás pýtať v súvislosti s medializovanou informáciou, že ste sa presťahovali. Takže mňa by zaujímalo, že či to môžete potvrdiť, že ste sa presťahovali do bytu pána redaktor, Monika. Viete čo, že sa nehambíte. Ja vám to poviem veľmi presne. Polovičku platu beriete od pána Haščáka, ktorý je obvinený z trestného činu prania špinavých peňazí a korupcie. A čo vás je do toho, kde ja bývam?